Budova školy patrí medzi tie najstaršie, ktoré sa v okresnom meste zachovali. Pre potreby gymnázia ju začali stavať v roku 1928 a odovzdali v roku 1930. Viac ako 50 rokov tu sídli základná škola. A hoci budova by sa vekom mohla prirovnať k starej dáme, nie je to celkom tak. Je to aj moderná žena, ktorá sa venuje aj moderným trendom vo vzdelávaní. Čiže snažíme sa kráčať s dobou. Práve moderné trendy vzdelávania dali škole punc kvality. Za veľký úspech možno považovať zavedenie výučby informatiky a práce s počítačom v polovici 90. rokov minulého storočia. Ale významný je i rok 2002. Kedy sme začali sa venovať vzdelávaniu intelektovo nadaných detí a v týchto dvoch veciach pokračujeme aj naďalej a dosahujeme v nich úspechy aj na medzinárodnej úrovni, hlavne v robotike a v programovaní. Prví aprogeňáci, vtedajší eriňáci, sú dnes maturantmi. Na svoju školu sú patrične hrdí a neboja sa to povedať nahlas. Ja som chodil od prvého ročníka na Mariánsku. Štúdium bolo výborné, hlavne ten individuálny prístup, pretože nás bolo 10 žiakov v triede. A veľmi individuálny prístup učiteľov a štúdium bolo super. My sme sa tak dokázali utožiť ako kolektív. My sme sa poznali navzájom úplne perfektne. Všetci sme boli v podstate spolu kamaráti a rovnako sme sa aj ťahali dopredu všetci. Čiže bola tam taká tá istá kompetitívnosť. Snažili sme sa byť najlepší a v tom vádam ten rozdiel napríklad medzi základnou školou tam a teraz aj veľkým kolektívom na strednej. Pri príležitosti výročia udelila riaditeľka školy ďakovný list za dlhoročnú tvorivú a pedagogicko-výchovnú a riadiacu činnosť v oblasti základného školstva bývalej riaditeľke Daniele Porubcovej. Hlavne 364 žiakom školy budú slúžiť pomôcky, na ktoré i mesto Prievidza ako zriadovateľ školy dalo finančný dar v podobe symbolického šeku. Dostali ho spolu s pamätným listom mesta a vedomostnou hrou. Aj keď budova má svoje roky, ja by som si želala, aby deti do nej chodili nadalej s láskou, aby nás široká verejnosť vyhľadávala ako kvalitnú vzdelávaciu inštitúciu a samozrejme, aby sme dokázali aj zveľaďovať budovu ako takú, čiže nejakú rekonštrukciu a inováciu. Hoci o to sa snažíme nadalej, len zvonku to nie je veľmi vidieť.